Naša dnešná téma bude veľmi zaujímavá, pretože sa budeme rozprávať o hodružských, ale možno aj všeobecne o čipkách. A ja som veľmi, veľmi rád, že môžem privítať hostia, vzácneho hostia. A keďže, aj keď sa to teda dáme nepatrí, ale nad 90-ku sa to už môže hovoriť, takže ja vítam v našom kresle u nás v relácii 91-ročnú pani Trenčanovú z Hodruše. Vítajte. Ďakujem pekne. Tak, a ja som vás vlastne predstavil, že čo ste, odkiaľ ste, a diváci teraz asi pochopili, že vy ste tá, ktorá robí tie čipky, na ktoré sa práve teraz ľudia pozerali a ešte teda budú pozerať. Tak, vy ste, začneme teda najprv trošku z vášho života, aby tí ľudia, tí diváci si vedeli predstaviť, čo máte všetko za sebou a ako ste sa k tým čipkám dostali. Takže ja som vás predstavil, že ste z Hodruše, ale originál pochádzate z Hodruše? Originál. Čiže Hodrušanka, ste sa tam kvázi narodili. Hodrušianka Kropata. Áno, ja Hodrušanov volajú Kropáňou, no. Takže z toho ja som to pochopil. Dobre, takže tam ste sa narodili, tam ste sa teda aj vydali, mali ste deti, manžela a tam ste prežili celý život? No, celý život len som dochádzala do Sandríku. No, čiže do vedľajšej dediny, vtedy to ešte nebolo spojené, hej, takže ste vlastne prežili tam celý život. Dobre, keďže dnešná téma je o čipkách, ako a kedy ste sa vy dostali k čipkárčeniu? No, nemala som ani takto. Stará mama paličkovala a ja som chodila k nej. Som tiež ľúbila starú mamu veľmi, tak ako teraz tieto dvojičky. Takže chodila som tam a ona špendlíky mala nasypané tak na stole a stade brala. Koľko razy sa jej nešikúvalo chytiť, tak ja som jej potom napichovala na ten valec. A s tým som ja voláku takú nádej dostala, že sa mi to začalo páčiť. Že aj vy by ste to teda mohli? Chcela by som to robiť, ale stará mama tá nebola na to, aby voláko ho učila. To nie. Aha. Choj do školy, choj do školy. Tam je škola, ale mne daj pokoj. Mne napchaj špendlíky a choj. Dobre, povedzme ešte pre tých ľudí, lebo dnes, keď sa povie čipka, tak každý si predstaví nejaké obrázky, ale na čo to voľakedy pred 100-200 rokmi tým obyčajným ľuďom bolo? Pochybujem, že ženy voľakedy v domácnosti mali čas na to, aby si niečo ukleplovali a zavesili. Pre seba nie. Pre seba žiadna nerobila. Čo sa robilo, to sa všetko predalo, ten chlap predával, hovorím, v Budapešti, vo Viedni, ten cestoval po celom svete a tam predával. No a potom nám doniesol peniaze. Každá, ktorá mu dala na predaj, už koľko bolo, toľko bolo, to mal, obzvlášť tie metrovie, čipky išli veľmi na odbyt, takže to mal koľko razy aj 20 metrov od jednej. No ale na čo sa to používalo, tie čipky? Čo z toho bolo? Na čo? Do krojov. A nejaké lemy, hej? Akože... No, aj do šiat takto, tak sa vkladalo také pásy. To sa prišívalo na obidvoch stranách, na mašine to sa dalo pekne prišiť. No. Čiže ako ozdoby v podstate do, ako na všetko. Ako ozdoby išli. Potom sa robilo aj také, ako je vankúš, a ten roh, do toho rohu takto, taký oblúk sa robil na vankúše. To tí páni tak potrebovali. To bol tiež dobrý odbyt. Čiže dá sa povedať, všetko to išlo na vývoz, dnes by sme povedali, hej, že to ženy predávali na kšeft. Na kšeft, všetko na kšeft. Išlo na a kšeft. A doma vy, teda tá starka, prípadne maminka, tá tiež čipkovala? Nie, maminka vôbec nie. Nás bolo 7 detí, tá mala čo robiť. Takže, a životu to nebolo potrebné, takéto niečo, že nepotrebovali ste mať čipkované vankúše a podobne? Nie, ale kde to, my sme, ani Hodrušenia si to nemohli dovoliť vôbec. Aha. To keď tak len na ten predaj išlo všetko. No. Dobre, tak... Hodruša bola veľmi chudobná. To boli veľmi chudobní ľudia. Aj keď sa varilo, tak sa ozaj varilo tak,
dietne sa môže povedať. Taká dnešná nemocničná strava, hej, by sa dalo povedať, no, z vody. Lebo nebolo ani masti, ani múky, ani ničoho. To sa tak biedne žilo. No. Ja som práve myslel, že Banická oblasť, teda Hodruša Hamre, že teda Baníci dobre zarábali, že tam teda až taká... No ale čerta starý hoti, nemali veľké zárobky. Nie. Dobre, no vráťme sa ale samozrejme k čipkám a k vám teda. Tak starka vás do toho nezaučala, maminka to vôbec nerobila. Tak na čo a kedy ste sa, od koho ste sa to vlastne vy naučili? Od starej mami. Tak predsa? Som sa naučila, tá ma poslala do čipkárskej školy. Nemala som ani 6 rokov, keď som išla. Nevládala som na kľučku. Išla som za domovníčku, za školníčkou. Školníčka mi otvorila dvere a pustila ma donútra, no a pani učiteľka Lacková, ach, dieťa moje, nemôžem ťa zobrať, lebo by si ohrbatela. Nak, ohrbatiem, ale ja si musím zarobiť na topánky. Aha, takže to bol cieľ, teda, že vy ste vlastne nemali na topánky a no, vy ako dieťa 6-ročné ste si chceli zarobiť týmto čipkom. Áno, lebo chodila som bosá. No a aj druhé deti chodili bosí a ja som povedala, že ja si musím zarobiť na topánky. Ja bosá nebudem chodiť, mňa to všetko tlačilo, každý kamienok, no. A mala som také dopichané nohy, že strach. Tak ste sa rozhodli, že budete mať dopichané prsty, hej? Áno. No a ako to teda dopadlo s tou pani učiteľkou Lackovou, teda zobrala vás? Musela ma zobrať, lebo som sa nedala odbiť. Ja som povedala, že nepôjdem odtiaľto, pokiaľ bola čo vedieť, nebudem. Ja som sa nevzdala. No a musíme povedať teda, že v Hodruši fungovala táto čipkárska škola, čiže asi blízko vás niekde? No, kúsok. Takých 5 minút dolu. To bolo, škola bola dolu na ulici a my sme bývali hore na kopci. Kúsok vyššie. A bolo to zadarmo vtedy? Zadarmo? Či sa platilo niečo? Zadarmo. Zadarmo učila. No, druhé neviem, ale mňa zadarmo naučila. No tak ako dieťa 6-ročná ste tam začali chodiť a koľko ste tam chodili, kedy ste sa osamostatnili, kedy ste to už vedeli? No, tak behom pol roka už som vedela tie základné veci, čo sa robí ako pol pár, celý pár, teda plátenko, pikotky, lístky, to som behom pol roka sa naučila, to som vedela. No a potom mi už dala robiť také dičky. No a to bolo v tom čase za 20 halierov. No. To bolo veľa? 20 halierov v tom čase? V tom čase to boli veľké peniaze. Veľké. No. Dobre, tak a kedy ste si teda zarobili na tie prvé topánky? Po koľkých rokoch? Do roka. Do roka ste si kúpili za ten? Do roka som si kúpila topánky. Čiže ste sa aj naučili? A tie stáli 7 korún. Tak museli ste dosť veľa tých dečiek, počítam, no, teda, vyrobiť a predať, aby... Všeli, čo som robila a som si zarobila, takže som mala tých 7 korún na tieto ponky. Dobre, no, čiže ako 8-ročná, dá sa povedať, že ste 7-8-ročná, ste už začali profesionálne robiť takéto čipky, hej? No, po škole, keď som sa naučila, išla som dolu do školy, zase som paličkovala. Čiže celý život vás sprevádza paličkovanie? No, celý život nie, lebo keď som začala robiť vo fabriky, tak tam som už nemala čas, lebo tam som bola účtovníčka a v hotovom sklade tovar musel sa expedovať a ja som musela všetko zachytiť, tie hodnoty, aby som vedela, koľko chýba do splnenia plánu. No, a keď som už mala čas, tak zase domácnosť bola. No. Deti a tak ďalej. Čiže mali ste... Čo som začala robiť, tak to už potom bolo v dôchodku. A viete vy aj niečo iné, myslím, z ručných prác robiť? Viem. Štrikovať, háčkovať. Všetko. Krosná a tak ďalej. Viem. Hej? Viem. Aj tkať. Aj tkať. No to sa pýtam na krosnách, že či no, viete. No, viem aj tkať. Čireku vás držalo len takéto. To všetko bolo u nás v rámci domácich prác v podstate. Tie ženy, čo nikdy neboli zamestnanie, tak tie potom takovoto, čo robili, tak som aj ja. Popri tom som sa naučila. No.
Dobre, a keby ste nám tak mali povedať, že v čom to spočíva? Ja teda ako chlap si to veľmi neviem predstaviť, ja len vidím, že okolo špendlíkov obtáčate nitky. Tak o čo tam ide pri takej čipke a v čom je rozdiel medzi háčkovaním a takýmto čipkovaním? Ale ono sa hovorilo aj kleplovať, či je to niečo iné? No, kleplovať je to, že to musíte robiť na valci a štrikovať, háčkovať, to robíte dvoma rukami takto. Na to je rozdiel. Kdežto tu paličky musíte prehadzovať. Tam máte len dve, uštrikované dve možnosti. Dve paličky. Tá, čo sa preberá a tá, čo sa naberá. A u háčika tam máte len jeden háčik v ruky a to preťahujete takto. A tu? No. Pri tomto? A tu musíte mať páry v ruky a tak prehadzovať. A koľko je tých paličiek? No podľa toho, aký je vzor. Aha, takže to môže byť od 4 aj do 10? Aj do 20. Čo som ten jablonov kvet robila, tam som mala 20 párov. Fú. No. A ako sa to dá naučiť? No asi od nejakých malých vzorov, pravdepodobne, k spájaniu niečoho väčšieho, hej? Dá sa povedať, že viete vyrobiť všetko, akýkoľvek námet? No, aj na obrus, keď bol... Aj v prostriedku bola čipka, aj okraj. Aj taká široká čipka musela byť na okraji stola. Teda tej látky na konci. No, do kostola sa robilo na tie plachty tiež. No. Takže všetko. A kedy ste prešli, alebo tá čipka, keďže z takýchto len obyčajných čipiek, ktoré sa používali na obrusy a tak ďalej, nejaké užitkové veci, kedy sa prešlo k nejakému výtvarnému umeniu, teda k nejakým obrazom? Kedy ste na to prišli, že sa to... No, tie obrazy som zistila... To bolo v Čechách. Teraz neviem, či Varnsdorf. No, to nevadí, ale skrátka niekde ste to videli, hej? Z Čech na obraz, v takom časopise som to videla. No, že sa to dá. No, že sa to... To bolo ako... Odfotenie, no. Odfotenie. Takže som si to prerobila, nakreslila som si to sama a podľa toho potom som si to dala do tlačiarny a to pretlačili a podľa toho robím. Aj toto je pretlačené. Mm-hmm. Čiže ako vidíme, aj diváci teraz vidia, že tam máte nejaký na ten valec. Z čoho je ten valec ešte povedzme? Čo je vo valci? Ten valec je z pilín, ale musia byť suché piliny, nesmú byť mokré a preosiate. Mm-hmm. Čiže na ten valec sa vlastne pripne ten obrázok a vy to už potom len ošpendlikujete a... Áno, a potom už robím. Mm-hmm. No. Odkiaľ získavate tie námety, tie vzory alebo celé tie obrázky? No, to má zásoby tá pani Suchá s Hamrou. Aha, čiže máte nejakú spolupracovníčku? Áno, ona tiež sa učila, no a... To, čo nevie, to sa príde aj teraz opýtať. Aha. A popri tom mi donesie, čo ona už zase spravila. Ona nevedela dobre lístky spraviť. A teraz už vie pekne spraviť lístky. Mm-hmm. No a ona to odkiaľ berie, tie námety? Ona to z nejakých časopisov prekresluje? Alebo... Chodí. A čak aj teraz tu bola tá Wagingerová, čo chodí po tých starých ženách, po svokrách, čo má obraz, on je privíky, tak to chodí pýtať. Aha, ja čiže... A to si prefotí, lebo privíky si žiadajú naspäť, ona si to dá prefotiť a potom to donesie aj mne. Aha, čiže... No, aj tú panu Máriu, čo to je s tým Ježiškom. Mhm, čiže... No. Odtiaľ tie námety. Dobre, asi neviem, či sa vás mám spýtať, asi nebudete vedieť, koľko ste toho spravili za život takýchto... To sa nedá spočítať. Nedá, že? To sa nedá spočítať, neexistuje. Mm-hmm. No, vedľa tú panu Máriu som koľko robila. No, koľko to tak trvá, aby sme dostali predstavu? Dva mesiace. Dva mesiace. A koľko denne, alebo koľkokrát v týždni ste to robili? No... Tak cez deň do obeda spí, lebo takto ráno vstanem, ma zobudí dcéra, ma pichne, naraňajkujem sa ste a cukrovkárka, idem si lahnúť. Musíme povedať, že ste cukrovkárka ešte pred divákov, lebo nevidia. No,
Idem si lahnúť, to je už 8 hodín a spím tak do 10, do 11. Potom sa osprchujem, oblečiem, potom na obed sa naobedujem a tak je asi 1 hodina, keď si k tomu sadnem. Uh-huh. A do koľkej? A tak do 5, do 4, do pol 6. Tak to riadne. A denne takýchto 5 hodín, hej, zvyknete robiť a 2 mesiace ste to robili teda tu. Lebo potom aj teraz už začínajú od členkov puchnúť nohy. Uh-huh. No jasné, no máte zdravotné problémy. Dobre, takže keď neviete, že koľko ste toho asi spravili za život, tak ale asi budete vedieť, čo sa vám tak najviac podarilo, na čo ste najviac hrdá. Čo najlepšie, alebo pre koho ste nejakého prominenta robili? No, najviac som hrdá na ten závoj, to je v prvom rade. A potom, čo som robila, keď bol ten Medzinárodný deň žien v Moskve, pre zvaz žien, ten jablonov kvet. Mm-hmm. To je ináč krásna vec, len teda to je pracná. Tam je 20 párov a pokiaľ 20 párov poprehadzujete a ešte plus s háčikom popreťahovať, takže to dá zabrať. Uh-huh. A koľko ste to robili, teda ten jabloňov? Ten jablonov kvet som robila pol roka. Fú, tých 5 hodín denne, hej, môžeme priemerne počítať. No. Uh-huh. Dobre, a teraz poďme k tomu druhému, čo ste, teda vy ste to povedali ako prvé, teda čo ste robili závoj, tak diváci neviem, či vedia, o čom vlastne hovoríme. Vy ste robili závoj pre vašu, dá sa povedať, rovesníčku, pretože zhruba ste rovnako staré. Áno, a je to anglická kráľovná Alžbeta. Druhá. Hej? Alžbeta druhá, áno, pre ňu ste robili, keď sa vydávala v 40. neviem koľkom. 47. V 7. sa vydávala, tak vy ste vyrábali pre ňu závoj. V novembri, len už neviem teraz presne, koľkýho novembra, 47. Uh-huh. A pre ňu ste robili na svadobné šaty, treba povedať? Len ten závoj. Len ten závoj. No a o tom nám teda porozprávajte, ako ste sa vy dostali k Alžbete II. No dostali sme sa tým, že Holéciová bola v Prahe, a ona dostala tam takú objednávku, teda len námet by som povedala, mm-hmm, či by sa to dalo realizovať. To je tá pani učiteľka, hej, teda čo vás učila? Lackovej vrstovníčka. Ja aj tak, to bola iná. Mm-hmm. No, to sa volala Helena Holéciová. No a tam vtedy bola aj Lacková v tej Prahe. No. Mm-hmm. Potom prišla do Hodruši. A ich tam niekto oslovil, že takéto niečo je v ponuke, že niekto by pre Alžbetu mohol... Ona potom povedala, Holéciová, že to by bolo dobre, lebo vie, že Lacková precízne pracovala tie čipky, to bolo ozaj precízne robené, takže to dala do Hodruši, ale v malom. A Lacková to musela zväčšiť. Rozkresliť. Rozkresliť, aby to bolo tak, ako si oni požadovali. No. Mm-hmm. No a ona to dala potom vám, že vy to teda budete robiť? 10 žien vybrala a druhé robili inšie a my 10 žien sme robili toto. A to sme mali určené, každá čo má robiť. Mm-hmm. Lebo tam je to rôzne, tam sa takto ako tanieriky, potom sa lístky, potom sa vetvičky, všelijako. Tak to bolo tak rozdelené. A čo ste hovorili, že to idete robiť pre kráľovnú v podstate? Nevedeli sme pre koho. Aha, ona to sme nevedeli. Nám povedala toľko, objednávka je, robiť máte čo a nezaujímajte sa o to, kto, pre koho to je. Potom budete vedieť. Uh-huh. No. A teda koľko, 10 ste to robili, 10 žien a koľko ste to robili? Rok. Rok? Celý rok? Len toto, hej? Celý rok sme to robili. Tých 5 hodín denne zase môžeme rátať. Ale čo by viacej, veď som ešte bola vtedy slobodná. Ja vtedy sa robilo od rana od 8 do večera do 9. Teda 12 hodín denne ste to no, robili? No, ale popri tom bol aj obed, aj olovrant. No, čiže len takže prestávky, bola hej? Pauza, že sme sa mohli trošku povystierať. A inak rok ste robili 12 hodín denne, 10 žien, tento jeden jediný závoj, hej? Áno.
Fú. A teda tam ste nejak nemohli nejaké svojvoľné prvky a to, všetko ste mali dané, aj materiál, aj vzory, aj... Všetko to, za vzory sme neplatili, my neplatili nič, to si oni všetko vyrovnávali až predtým, lebo potom ja neviem. No, k nám prišla len hotová vec, že na tie valce sa to dávalo. Mm-hmm. No, to sme vedeli. Aj materiál, myslím, tie nitky, hej? Tie nitky biele poslali, oni ale krásne biele, tie som hovorím, v živote nevidela, ani vidieť už nebudem. To boli tak krásne biele nite. Mm-hmm. No. Dobre, a vy ste sa, keď ste teda po tom roku to odovzdali, tak čo, vedeli ste, už vám teda povedali asi, že, že je to... Po svadbe. Ja až po svadbe, že až to bolo... Až po svadbe sme vedeli, potom sme dostali tie poďakovanie, no aj odmenu Holeciová dostala, no a tu potom porozdeľovala pre každú. Uh-huh. A no. Bolo to dosť teda na, ako pýtam sa z toho hľadiska, že teda to bola kráľovská odmena, teda že či to bola kráľovská potom odmena? Potom sme už vedeli, že to je kráľovná a pre kráľovnú sme to robili, no aj že tú pochvalu sme dostali od kráľovny. Aj vám kráľovský zaplatila, to sa pýtam? No, to už ani... neviem, koľko ona poslala Holeciovej. No ale vy, čo ste dostali, tak boli ste spokojní, no, spokojná za ten rok, čo ste... V tom čase sme boli spokojní, lebo peňazí nebolo. Uh-huh. Čiže... To viete, ako je, ako bola kedy po vojne, ako sa žilo, biedne. No, uh-huh. Ale sme boli spokojní, že sme to dostali. Že vôbec. Dobre, stretli ste sa dakedy, myslím, za tieto roky s tou kráľovnou? Potom povedali ste jej, že ja som tá, ktorá som vám... Nestretla som sa, aj keď bola v Bratislave 2008. Obecný úrad chcel, aby som išla dolu, ale z mojich zdravotných stave som nemohla ísť, lebo čak 3 razy sa pichám. Mhm. Potom dietu mám, musím len to jesť, čo je na cukor. Jasne. No. Mm-hmm. Takže a popri tom, koľko rázy mi zostane špatný, ani neviem, kde sa podiem. Mm-hmm. No. Skratka, ste nikdy... Tak to som odmietla, neexistuje, ja nejdem nikde. Obecný úrad povedal, že ma zavezú, aj dovezú. Nie, ja nejdem. Čo keď v aute mi zostane zle, čo si ten šofér počne so mňou? No, to takže, sa nedá. Takže ste, a máte nejakú vedomosť, kde skončil a ako skončil ten kráľovný závoj? Že je niekde vystavený, alebo to má len doma? To už ja neviem. Neviete, hej? To už nevieme. Nezistila či bol volá kde vystavený, alebo či ho ešte má, alebo nemá. Ako, nikdy ste ho nevideli ani... Ako sa to oddal... Tak sme ho nevideli viacej až teraz na tých fotkách. Uh-huh. Z no. Kráľovninej svadby v podstate. Tak. Dobre, tak máme váš život v podstate za sebou. Čo robíte? Ja som povedal, že máte 91 rokov, za chvíľku, o chvíľku 92. Tak čo robíte v súčasnosti? Ešte teda klepuje? Ešte paličku. Ešte paličku. Ešte. Lebo by mi bolo dlho. No to áno, áno. No čo, budem sa takto dívať v oknom? Tak máme kopec televízií a nekonečných seriálov. To, čo no, robia všetci dôchodcovia. Ja mám najradšej rozprávky. Áno. Tam tie pindrláky, čo sa prehadzujú, to mám najradšej. A potom ešte, čo sa varí na príjme, to je to prestrete. Uh-huh. A teraz ide ten seriál Moja mama varí lepšie ako tvoja. No. Čiže relácie o varení. A Modré z neba sa pozriem, a potom Dolná horná a to je všetko. A ja viem, že vy aj čítate ešte. Rozprávky. Rozprávky. No, ale... Rozprávky. To ma zásobia tieto moje dvojičky. Aha, to sú... Tie podonášajú mi toľko rozprávkov. Prvo som ja musela čítať im a teraz už keď už sa druháci už čítajú oni mne. Tak vám vracajú to čo? No. Treba povedať, že to sú také kvázi adoptované dvojičky, že to sú nie vaše pravnúčatá, že to, nie, sú len, to sú len deti od, zo susedstva. Od asi tak. Susedov. Tak, len nie. Ich máme od narodenia, ako prišli z inkubátora. Uh-huh. Lebo keď sa narodili, boli v inkubátore mesiac. Uh-huh. Tak po mesiaci potom, keď prišli, tak to sme im mali od furt. Čiže sú ako vaše. Kúpať, obliekať, mastiť, všetko. Mm-hmm.
Takže sú to aj, bola a oni vás berú ako svoju starú mamu, hej? Áno, oni nás, Zdenka je starka a ja som babka. Aha, to máte tak rozdelené. Aby áno, nemuseli... majú rozdelené. Uh-huh. Aby sa vedelo, že čo je starka a čo je babka. No. Dobre, tak na záver, keby ste tak mohli niečo povedať širokej verejnosti našim divákom, čo by ste im odporúčali ako 91-ročná aktívna pani, ktorá ešte v týchto dňoch? Aby si silu udržali a nádej nepodcenovať sa. Musím to dokázať. Musím, za každú cenu to musím dokázať. Len chcieť treba, keď budete chcieť, dokážete všetko. A to bolo vaše celoživotné dielo? Celoživotné dielo. Dielo aj na operácie, keď som išla, však primár, aj riaditeľ, tí sa zasmiali na mne, hovorím, tak operujte, aby som bola zdravá a živá, lebo ja chcem ešte robiť. No. Tak a my vám k tomu budeme samozrejme držať palce a ja, nech sa vám darí a ja vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.